Dobré odpoledne, dámy a pánové. Setkáváme se po čtvrté v Univerzitním centru Masarykovy univerzity na našem cyklu besed, které se nazývají Setkání s a několik teček. Než představím hosta, tak jsem ráda, že s námi již podruhé je pan rektor Masarykovy univerzity, poněvadž právě na její půdě se setkáváme, takže pan profesor Martin Bareš. Stejně taky s námi po čtvrté hybatel a inspirátor celého tohoto diskusního cyklu, nejen náš senátor, ale také předseda Senátu Miloš Vystrčil s manželkou. Je mezi námi také pan starosta města Telče. Samozřejmě legenda prázdnin Telče Milan Kolář, který se tady schovává v rohu. A po minulé besedě byl pan senátor překvapen, že tady byli i návštěvníci z Třeště, tak já dneska mu řeknu, že tu máme návštěvníky určitě přinejmenším jednoho z Jihlavy. Takže vítám pana ředitele Horáckého divadla Jihlava Jeremiáše, mimochodem také ze Slovenska, paní Vašáriová. Dnešní téma diskusní má název Češi a Slováci minulosti, současnosti a budoucnosti. Zároveň také dáma, která bude dnes hlavní postavou, říká, že se cítí být Evropankou. Myslím, že není nikdo, kdo by neznal herečku, velvyslankyni a političku paní Magdu Vašáriovou a já jí velmi děkuji za to, že za námi do Telče přijela. Je sice pravdou, že jedno drobné zklamání z univerzitního centra hned úvodem mám, poněvadž jsem říkala panu řediteli Makovcovi, že bych si velmi přála, aby měla paní Vašáriová na stole pivo a předvedla, jestli bude s tou obrovskou chutí pít, tak jak v těch postřižinách. A tím mě zklamal, poněvadž si se všechno zvládá, ale jak je vidět, tak toto nezvládnu. Takže já se zeptám, dala byste si pivo? Na komín lézt nemusíte, já mluvím jenom o pivu. Já vám nechci brát vaše iluze. Iluze jsou v životě hodně důležité, ale já nesnáším pivo. Děkuju. Zdali pak to nebylo jenom diplomatický mostík, aby z toho pan ředitel Makovec vyklouznul. Každopádně více než 30 filmových rolí, zhruba 50 rolí divadelních a my si vás určitě nejen z postřižin máme zafixování jako postavu také Princ Baja, Radu z Mahulena, ale když vám bylo 16, tak to byla ta proslulá Markéta Lazarová a tehdy jste vzpomínala, že vás vláčeli blátem a zimou a že toho bylo až nad hlavu a chci se vás zeptat, vybavila jste si někdy podobný pocit, když jste byla diplomatkou anebo političkou, jako když jste točila tu Markétu Lazarovou? V diplomacii rozhodně ne, protože diplomaté jsou většinou dobře vychovaní lidé, takže tam a není na to prostor. A kromě toho já jsem měla vždycky za sebou tu svatozář Václava Havla, protože jsem byla jednou z prvních velvyslankyň, kterou prostě Havel požádal a vyslal ven, což jsem mu řekla, že tehdy na Hradě, že promiňte, pane prezidente, no my jsme si jinak tykali, protože já jsem ho znala od svých 16 let, ale já jsem mu řekla teda oficiálně, že ho musím skritizovat, že mě posílá v březnu 90 do Vídně a že jako jaksi ceněný dramatik mi nedal žádný scénář, kde by bylo na levé straně napsáno vlastně, co mám dělat a na pravé straně by bylo napsáno, co mám říkat. Nejdřív bylo ticho a pak se začal Schwarzenberg smát, tak pak se smáli všichni. Takže ne, ale v politice 10 let.
to blátem, pluštěmi, prostě bouřemi, to jsem si prošla. Když jste se vrátila ze své velvyslanecké mise v Rakousku, tak tehdejší slovenský premiér Mečiar řekl, že doufá, že skočíte do Dunaje. Já bych ráda řekla, že my jsme rádi, že ta jeho prosba, to doufání se nevyplnilo. I to jste se vracela do vlastně velmi pro vás ostrého prostředí. Tak já jsem zvykla. Můj tatínek nebyl v komunistické straně, takže já si pamatuju jako 3-4leté dítě. My jsme měli obrovské knihovny, protože můj otec byl profesorem literatury, knihovny doma a pamatuju si, že přišli takoví pánové v takových kožených kabátech a měli takové ty baretky. Jo? Víte, co je baretka? Víme. Takové ano. čepice, klobouky se nesměly nosit. Takže, ty byly buržoazní, ano. Takže a otevřeli naše knihovny a takhle vložili vždycky ruku a teď ty knížky letěly dolů a v jedné knihovně byla nalepena taková krásná malá reprodukce Mony Lízy. Ale jelikož to byli estébáci, tak oni nevěděli, kdo to je, takže říkali, že to je panenka Marie, vzali mého otce a nevím, kolik to trvalo, než se vrátil. Takže já jsem cvičená. Možná se vám to hodilo, když jste nastoupila jako velvyslankyně bez toho scénáře do Vídně, poněvadž vy jste vzpomínala, jaká byla atmosféra na velvyslanectví a připomíme si, že zrovna Vídeň to bylo vždycky rejdiště nejrůznějších zpravodajských služeb. Do dneška. A myslím, že o těch, kteří působili na velvyslanectví, bychom mohli vykládat příběhy. Takže se vám to hodilo, když jste tuto zkušenost měla? Vlastně jsme neudělali jednu věc a sice já to vždycky udělám, protože jak slyšíte, já můžu mluvit česky nebo jinými jazyky, mně je to úplně jedno, ale já vždycky požádám hlasování, jakým jazykem mám mluvit. Takže kdo je za slovenčinu? Všetci. Je to jasné. Viete, aký je rozdiel medzi vámi Čechmi a nami Slovákmi? Vy hovoríte ako všetci Slovania v hrdle. Takže musíte tak akože všetci tak hovoríte. Jedine Slováci hovoria vpredu. A preto my hovoríme, máme melodiku našu, máme gotickú a vy máte tú barokovú. Takže, čo ste sa to pýtali? Nebojte, já si to budu pamatovat a uřídím si to. Já vím, že jaké to bylo na velvyslanectví. Když jste tam nastoupila, jaká byla atmosféra, jak jste vlastně tam musela, jak si se vám hodily i zkušenosti, když v dětství jste si pamatovala návštěvy státní bezpečnosti u vás doma? Asi to bylo natoľko zlé a nebezpečné, že dodnes som nemohla napísať, lepšie povedané vydať knihu o tom, čo som zažila za tie skoro 3 roky vo Viedni. O Poľsku som napísala knihu, volá sa Polnočný sused, čo je teda blbosť, samozrejme, polnočný sused, ale je to preto, lebo v polštine púnoc, teda polnoc, je sever, hej, a poludne je juh. Takže to bola taká hračka, ale musím napísať tú Viedeň, len je to tak nebezpečné. Ako vždy väčšinou bývajú časy, keď sa po dlhšej dobe vlastne mení úplne režim a nastáva niečo úplne nového. A teraz stretnú sa vlastne tie síly, ktoré to dovtedy udržiavali ten režim s tými sílami, ktoré ho chcú zrušiť a tak ďalej. Takže ja to napíšem, teda dúfam, že mi hlava vydrží, ale či to vyjde za môjho života, neviem, lebo to je naozaj veľmi nebezpečné. Takže myslím si, že to dokazuje jasne, do akej atmosféry som prišla. Hlavná vec bola, že
všetky miestnosti mali gulu. Nemali kľúčku. Viete, čo je to kľúčka? Vaša klika, hej? A gulu. A takže nechceli ma pustiť do tých miestností. Ale aby ste sa zasmiali, to veľvyslanectvo, teraz je to české veľvyslanectvo na Penzingerstraße. A ja som konečne po 3 týždňoch získala taký veľký zväzok kľúčov a večer, keď už všetci odišli, tak som išla idiotka, no. Išla som do budovy veľvyslanectva, všetko som to odkódovala a začala som od hora, teda pod strechou. Tam boli, tak teraz sú to malilinké prístroje, ale vtedy ešte to boli počítače a všetko možné odpočúvacie prístroje, pretože Československá ambasáda mohla odpočúvať v autách, čo si hovorili ľudia, teda tí, ktorých sledovali. Takže to bolo prvé, čo som uvidela. Potom som otvárala na tých 2 poschodiach tie kancelárie rôzne. Našla som tam 3 tie Faradayové klietky. To viete, čo to je? Neviete, no. Skrátka, to je, zavriete dvere, zapnete elektrinu a tam sa vytvorí prostredie, že vás nikto nemôže odpočúvať. Na základe princípu Faradayovej klietky, hej. Takže tam boli 3. A potom som chodila po tých kanceláriách, tam viseli proste Husákovci a všetci možní. Dokonca aj Lenina som našla, Stalinové spisy, všetko možné tam bolo. A potom som zistila, že dole pod tým veľvyslanectvom ešte sú nejaké dvere, tak som to otvorila, našla som tie kľúče a to bol atomový kryt. Hej. No tak ja som tam vošla, dvere za mnou sa zavreli, ale nešli otvoriť. A tam bolo samozrejme ako v každom atomovom kryte všetko, čo sa im nehodilo, všetky polámané stoličky, stoly, staré veci, proste všetko tam bolo natrepané. A ja som tam zostala v noci sama. A potom som našla niečo hore, že by sa to možno dalo otvoriť, ale to bolo samozrejme zahrzavelé, zreziviele, aby ste rozumeli. A trvalo mi to asi, mne sa to zdalo hodinu. Možno, že to bolo 20 minút, ale pre mňa to bola hodina, kým som otvorila a vyliezla do záhrady veľvyslanectva. Takže len aby ste vedeli, že veľvyslankyňa nie je tá, ktorá chodí večer proste s alkoholom a nič nerobí, ale že jednoducho zodpovedá za takéto veci. Aj taká vec sa môže stať ako mne. V čem byla rozdílná vaše velvyslanecká dráha v Rakousku, to bylo ještě tedy, jak víme, za éry Československa, zmiňovala jste březen 90, oproti tomu, když už jste byla velvyslankyní za Slovenskou republiku v Polsku. Ostatně už jste zmiňovala knihu a také v loňském roce jste si v Krakově udělala doktorát, takže vás zřejmě Polsko kouzlilo. Nie, doktorát robím na Karlovej univerzite ešte stále ho nemám, hoci tu sedí pán rektor univerzity. Ale jiné, to je Masarykova. Ja viem, ale on vie, prečo som to povedala. Pretože... A nemůžeme to tady zúřadovat nějak. Ja neviem, to... Pane rektore, nemohli bychom to zúřadovat, ten doktorát? Já myslím, že určitě doktorát Masarykovy univerzity je více než možný. 17. A možná to bude rychlejší, paní Vašáriová. 17. Ale to sa nedá porovnávať. To nejde porovnávať, aj keď všetci nadávame a máme pocit, že vlastne sa nič nezmenilo a furt čakáme, že kedy konečne bude ten raj a kedy konečne sa nebudeme musieť o nič starať a pečené holuby nám budú padať rovno do úst a všetci nás budú milovať a všetci budeme milí a nikto nebude krádnuť a všetci, ilúzie. Takže
ale to Poľsko bolo niečo úplne iného. Ja som do Viedne išla vlastne, 2 dní predo mnou odletela pani Klímová do Washingtonu ako nová veľvyslankyňa. Deň predo mnou odišiel pán Slánsky, syn popraveného Slánskeho, do Moskvy. A ja som na 3. deň som odišla ja do Viedne. My sme boli prví traja a vlastne skončila zahraničná politika pod egidou Moskvy a začínala úplne nová zahraničná politika. Takže v tomto to bolo jednoduchšie, ale na druhej strane ja viem, že všetci vidíte Viedeň len s tými bielými lipicánmi a tie modré kravy na tých zelených lúkach, dobre, ale Rakúsko je takzvané neutrálna zem. Hovorím to takzvané a viem, o čom hovorím. To znamená, že sú tam všetky tajné služby a všetky teroristické organizácie, ktoré si môžete predstaviť. Jednou z mojich priorít, ktorú som dostala, bolo od Národnej banky, že musím nájsť v 3 rakúskych bankách účty, cez ktoré socialistické Československo platilo všetky najväčšie teroristické skupiny sveta, včetne Carlosa. Ak viete, kto je Carlos, teraz nedávno dostal, pred pár rokmi, tretí doživotný trest a my sme to všetko platili. Takže keď vám niekto bude hovoriť, že my sme tie biele holúbky, my za nič nezodpovedáme a nech si tie teroristov a tak ďalej riešia tie iné krajiny, uvedomte si, že my sme to 30 rokov platili. Všetko. A platili sme to samozrejme cez tú krásnu, milú, romantickú Viedeň. Takže keď som konečne prehovorila 3 najväčšie rakúske banky, aby mi teda povedali, že ktoré z tých, kde sú tie účty, ako sa k ním dostaneme, ako tí, ktorí vlastne boli vlastníci toho účtu. Trvalo mi to skoro mesiac, než som ich presvedčila. Okamžite prišla tajná služba, zobrala zbytok peňazí, ktoré tam boli. No dobre, ale potom prišiel Arafat, vtedy ešte považovaný za teroristu a podobne skupiny a si povedali, že kto je na vine? Ja. A tak si povedali, že ma zabijú. Takže ja som potom žila niekoľko mesiacov vlastne pod policajným dozorom. A keď konečne prestali nahrávať, že čo so mnou urobia, čo robia s mojimi deťmi a tak ďalej. Samozrejme, moje deti dostali bodyguardov, špeciálne auto, ktoré ich vozilo do školy, Komenského školy vo Viedni, ktorá učí najkrajšiu nemčinu vôbec na celom svete. A tak tam proste moje deti dostali protiteroristický výcvik, mali 7 a 8 rokov. Tak sa prišli a povedali, mali sme zase ten protiteroristický výcvik. Ja som hovorila, a čo vás učili? No, že vieš, mami, keď nás unesú, tak si musíme sadnúť do toho auta, ale ľahnúť si na tú zem, lebo že keď budú strieľať, tak aby nás nezastrelili. A rehotali sa. Tak len aby ste si vedeli predstaviť asi v čom som tam žila. Asi po 4-5 mesiacoch, keď som chodila pod škorpiónmi do práce a nesmela som ísť ani do záhrady, tak ani stať pri okne, to už tiež bolo veľmi nebezpečné, tak som si povedala, tak už to prestalo, už 2 týždne sa nikto neozýval, tak ja pôjdem aspoň tuto, lebo cez cestu som mala vlastne park krásny a som urobila 3 kroky a zastalo policajné auto, rakúska polícia a povedala, Frau Botschafterin, das ist wirklich nicht eine gute Idee, a musela som ísť späť. Takže len aby ste si vedeli predstaviť, v čom všetko môžu diplomati žiť.
A v Poľsku bola úplne iná situácia. Ja som vlastne, ak si niekto myslí, že by ma slovenský prezident poslal ako veľvyslankyňu, to asi nie. Že by vás neměli rádi? No tak určite nie tak ako pán Havel, ako Vašek, ale mňa si vyžiadali Poliaci, pretože to bolo v roku 2000 a ako viete, 2004 sme vstúpili my do NATO, vy už ste boli v NATO, ale tam bol veľký problém, že Poľsko malo problém, či teda dobre dopadne referendum o vstupe Poľska do Európskej únie, ale najmä poľský parlament, dolná aj horná komora odsúhlasili, že vstup Slovenska do NATO, kam sme sa nedostali kvôli Mečiarovmu režimu, je prioritou poľskej politiky. No tak pozreli sa na mapu a pochopili, že by sme boli ruským klinom v strednej Európe. Takže vyžiadali si ma. Takže ja som vlastne prišla do Poľska a tam ma všetci vítali ako najväčšiu hviezdu. Ja som ako herečka nikdy nebola taká veľká hviezda ako diplomatka. Takže s prezidentom som si tykala, s ministrom zahraničných vecí jak by sme, ten si dokonca klakol na koleno, ako taký akože rytier, keď som prišla. Takže tam to bolo niečo úplne iného. Bol to tiež ťažký post, lebo Poľsko je veľké a my máme 600-kilometrovú hranicu s nimi, veľmi obťažnú, ale bola úplne iná situácia ako v Rakúsku. Vracím se k našemu tématu Češi a Slováci v minulosti, současnosti a budoucnosti. Podle všech výzkumů stále vychází, že se máme v uvozovkách nejraději. Jsou to i nejčastější turistické návštěvy a podobně. Přesto, když se podíváme do historie, začněme vznikem Československa rokem 1918, kdy podle vás jsme si opravdu i v rámci, řekněme, státu, uspořádání politických poměrů byli nejblíže a co byly ty zásadní neuralgické body mezi Čechy a Slováky? Omlouvám se Moravanům, Slezanům, dávám to do jedné linky. Ja si myslím, že by sme sa mali vrátiť do 15. storočia. Můžeme, jak dlouho tady budeme, paní Vašáriová? Nie, to bude veľmi krátke. Ale je veľmi dôležité si uvedomiť, že v tom 15. storočí, ktoré bolo rozhodujúce pre České kráľovstvo, to znamená Jan Hus, husiti, potom Bratrikovci a tak ďalej, ktorí prichádzali na Slovensko, ale musíte si uvedomiť aj proste reformáciu kresťanstva, luteranizmus, tak ako vy ste mali vlastne reformu husickú, dá sa povedať, a používali ste vlastne Kralickú Bibliu a proste tento jazyk, áno, tak na Slovensku, neviem, či viete, Slovensko sa veľmi krátko po tom, ako Luther pribil tie svoje žiadosti na dvere chrámu, tak bolo protestantské. Ja som si vždy myslela, alebo som niekde čítala, že 83% ľudí, teda bolo povedané tých vedúcich rodín na Slovensku, lebo však tí ostatní sa museli prispôsobiť, boli evangelické, teda luteránske, tak dnešné výskumy dokazujú, že 92% slovenského územia dnešného bolo luteránske. A to je veľmi dôležité si to uvedomiť. Prečo? Pretože do roku 1975 luteráni na Slovensku používali jazyk kralickej češtiny, kralickej Biblie. To znamená, že kultúrne, lebo jazyk je kľúčová záležitosť komunikácie, my sme nemali problém medzi sebou komunikovať, pretože
písalo sa, komunikovalo, v kostoloch sa hlásalo, všetko išlo v králickej češtine. Ona bola potom na Slovensku trošku v tom 18. 19. storočí trošku poslovenčená, ale my sme mali spoločný jazyk. Dokonca Poliaci mali asi 60 alebo 70 rokov, používali túto králickú češtinu ako svoj oficiálny jazyk. Pretože vy Česi, vy ste boli považovaní za najvzdelanejších a najpokrokovejších v celej strednej Európe. A toto vám Poliaci nikdy nezabudnú. To si musíte uvedomiť. Nie len, že ste, myslím, v 10. storočí ste porazili Meška I., čo vám teda už vôbec neodpustia, ale neodpustia vám to, že ste boli v centre Európy tak silným, neuveriteľne silným a bohatým štátom a neurobili a vlastne vzdali ste sa úlohy z istého zjednotenia alebo nejakej kvality zjednotenia slovanského sveta. Toho ste sa vzdali. Poliaci vám to dodnes vyčítajú v tom, že ste sa nechali od tých Nemcov tak akože nejako podplatiť a všetko možné a že potom ste sa už venovali len v romantizme tomu boju s Nemcami a vykašľali ste sa na ostatných Slovanov. Takže toto vám chcem povedať. Len musíte si uvedomiť, že cez to všetko, že sme mali jeden liturgický jazyk, tak sme žili vždy absolútne v iných štátoch. My sme žili v Uhorskom kráľovstve. Hej? My sme boli najrozvinutejšia priemyselná časť Uhorského kráľovstva. Potom romantici z toho urobili, že vlastne my sme tí, čo tam preskakujú ohňa, majú tie holé pupky a podobne. Ale to je len romantizmus, hej? Ale ešte v roku 1911 uprostred Slovenska boli najmodernejšie chemické laboratória sveta a podobne. Čiže to všetko je ten romantický nános, ktorého sa nie a nie zbaviť. Takej tej plebejskosti, ktorú nás naočkovali tí romantici a naočkovali aj vás, aj nás. Hej? A Poliaci a Maďari, aj posledný Čikoš, neviem, či viete, čo je po maďarsky Čikoš? No neviete, ne, nevíme. No. Prosím? Nevíme zřejmě, no, většinově. Je někdo, kdo to ví? Přihlaste se. Čikoš je Neví. kočiš. No proste oni nemali slovo Maďari na kočiša, tak si to trošku zmenili a takže Čikoš, hej? Dobre. Prosím vás, další dotaz. Co je kočiš? Kočí. Výborně. Od Čikoše ke Kočišovi a víme kočí. Kočí, tak. Abychom si alespoň teď dobře rozuměli. No. Tak však hneď sa prihláste, lebo ja hovorím krásnou slovenčinou. Samozrejme, lebo však som 19 rokov hrála v divadle. Takže to je veľmi dôležité tieto veci si uvedomiť, že my sme žili v inom právnom rámci. Napríklad u vás v Českom kráľovstve a potom teda v monarchii habsburskej nemohli vôbec ani vdovy vlastniť majetok. V Uhorskom kráľovstve áno. Hej? Čiže nie vždy to bolo tak, že Uhorské kráľovstvo bolo spiatočnícke, aby ste boli nejaký pokrokový. Bolo rôzne. Hej? To zase je len taká čierno-biely obraz, ktorý nie je celkom pravdivý. Takže vlastne až po tom roku 1848, kedy na tom prvom slovanskom zjazde, hej, vlastne sa začalo hovoriť, že by Slováci a Česi nejako mohli viacej spolupracovať. Lebo kedy sme sa my jazykovo od vás definitívne otrhli? Vie to niekto? 1843.
Ľudovík Štúr povedal, že teda nebudeme používať ani trnavský dialekt, hej, čo teda chcel katolík Bernolák, ale títo evanielici si povedali, že jednoducho nie. Jan Kolár a Šafárik a Dobrovský sa strašne naštvali, hej, že čo si to dovolujeme, ale podarilo sa to presadiť, aj keď nebol internet a neboli mobily a neboli autá a neboli železnice. To všetko sa to podarilo presadiť Štúrovcom, takže teraz hovoríme my vpredu a vy v tom krku. Takže tam začína 1843 začína vlastne potom takéto kultúrne vzdialovanie sa nás v dvoch. Ale ako som povedala, do 1975 sa spievali Blíž k tebe, Bože, blíž, hej, to proste v tej kalickej češtine poslovenčenej. To znamená, že vlastne to potom takéto rýchle spojenie sa do Československa v 1918, no, že to bolo strašne rýchle, to dokazuje fakt, ktorý je aj rozkošný, trošku veselý, že tu v Prahe už 28. októbra vzniklo Československo, ale Slováci sa až 30. októbra pripojili, pretože než to prišlo do Martina, tak to chvíľu trvalo, ale nie len to, ale hlavne Milan Hodža, ktorý bol potom československým premiérom, hej, v tom strašnom roku 38-39 a prvým Slovákom, ktorý bol ministrom zahraničných vecí Československa. Milan Hodža tiež chcel byť pritom, keď sa to bude. Prišiel do Martina neskoro, pretože sa musel zastaviť u mamičky, lebo mu urobila slivkové gule. Budete sa smáť, ale je to pravda. Na môj dušu. A takéto naše slovenské dejiny sú famózne v tom, že oni sú aj vlastne tragické a zároveň sú strašne veselé. Lebo keď si pomyslíte, že keď v Moravii išli revolučné vojská 1848, tak prečo nepovstala Trenčianska stolica? Prečo nie? Lebo dohovorili jedného pána farára, akože on nenápadne prejde cez kopec, hej, a povie, že už to vypuklo na Mijave, ale pršalo. Pršalo, nechcelo sa mu ísť v tom daždi a keď prišlo vojsko do Trenčína, tak už tam boli cisárske vojska. A to isté sa stalo aj v 1944. Vypuklo Slovenské národné povstanie v Banskej Bystrici a boli dvaja muži poverení, že majú hneď utekať do Bratislavy, teda čo najrýchlejšie, lebo však keby boli telefonovali, tak sa to Nemci dozvedia. No ale po ceste boli topolčianske vinné sklípky. Zdržali sa 2 dni. A keď prišli do Bratislavy, tam už bolo nemecké vojsko. Prešlo Dunaj. Takže já mám k tomu dvě otázky. vždycky takéto věci. Já mám k tomu 2 otázky. Existoval československý národ při vzniku Československa, poněvadž tehdejší první prvorepubliková ústava definovala obyvatele, že je to republika, kde žije československý národ. A ty diskuse jsou, zda to bylo uměle vytvořené jako pojem, anebo zda existoval. Zo začiatku určite to bolo umelo vytvorené, len pretože na českom území predsa bolo 2 milióny Nemcov. 3. Alebo 3 milióny Nemcov, prepáčte, mám zlú informáciu. A Slovákov bolo vtedy 2,5. Hej? Čiže ak chceli presadiť vlastne v tom 21. na versajských mierových rokovaniach, aby teda to Československo potvrdili, tak museli hovoriť, že to vlastne to Československo tvorí jeden československý národ. Tomu normálne každý musí porozumieť. Potom
treba povedať, že českí profesori sa pozreli na slovenskú gramatiku, ktorá samozrejme veľmi utrpela, lebo 50 rokov bola strašná maďarizácia, tak ako tu bola germanizácia, ale to nebolo nič proti tomu, aká bola maďarizácia na Slovensku tých posledných 50 rokov. Tak nám pomohli zmodernizovať slovenskú gramatiku. No a už keď boli pritom, tak si povedali, pretože už bola Juhoslávia, hej, čiže začalo vznikať vlastne srbo-chorvátsky jazyk, hej, takže by sme mohli aj my mať ten československý jazyk, no ale to sa nepodarilo. Takže áno, niekedy sa to z ideologických dôvodov tak používa, ale nebolo by vzniklo Československo. To by nikto nebol dovolil, aby si pár miliónov Čechov a 2,5 miliónov Slovákov, no, čo by sme robili? Je pravdou, že aj Poliaci, aj Maďari, ktorí vlastne majú v sebe ten imperiálny taký pocit, hej, ktorí mali kedysi, hej, Poliaci ovládali vlastne celú polku východnej Európy od Baltu až po Čierne more, keď bola Litovsko-Polská únia, a Maďari si sprivatizovali Uhorské kráľovstvo, ktoré bolo obrovským štátom a trvalo 880 rokov. Viete si to predstaviť v dnešných časoch? Niečo tak stabilného ako Uhorské kráľovstvo, keď monarchia bola tiež len 400, také nič. Takže myslím si, že aj tá rýchlosť tvorenia Československa vlastne prispela potom k tomu, že sa vlastne počas tej necelých 80-ročnej existencie Československa sa potom Československo 3-krát rozpadalo. Skončily už vzájemné úvahy, kdo na koho doplácel a kdo za to rozpadání více či méně mohl? Poněvadž můžeme se zastavit po té 20leté existenci, kdy vzniká protektorát a slovenský štát, o kterém také se vedou diskuse o jeho míře fašistického nastavení. O tom sa nevedú žiadne diskusie, to bol fašistický štát a hotovo. Následně období, které je, řekněme, světlou výjimkou, volby v roce 1946 nevyhráli na Slovensku komunisté, ale výrazně uspěla Demokratická unie, tak to je, řekněme, výkladní skříň. A pak období reformních snah v roce 68 nakonec Slováci byli rádi, že získali tu federaci. Považovali to vlastně opravdu za důležitější, než to, že je okupace státu. Jak jste to vnímali, nebo vnímali to obyvatelé Slovenska? Vzhľadom na to, že to presadzoval Husák a Husák bol presvedčený komunista, my, čo sme neboli komunisti, zle. Zle sme to vnímali, samozrejme. Lebo my sme chceli, aby najprv sme bojovali o demokraciu. A potom, lebo tá demokracia automaticky potom prinesie vlastne zlepšenie rôznych pomerov a zlepšenie právneho stavu štátu. No ale komunisti sa takto rozhodli, reformní komunisti na Slovensku. Bylo podle vás nezbytné, vy jste byla velkým kritikem a nebyla jste sama, rozpadu Československa, bylo nezbytné, aby se rozpadlo Československo? Tak dnes asi musíme odpovedať, že asi áno. Asi áno, keď sa teda rozpadlo v 38., rozpadalo sa v 68., a potom sa definitívne rozpadlo v 93. a už teda v tom 90. roku už bolo jasne vidieť, že všetky tie chodenia po tých zámkoch, čo si teda pán Pithart musel odsedieť, tie rozhovory, že ako teda má vlastne to usporiadanie štátu vyzerať, to bolo, ale ja som samozrejme ako veľvyslankyňa, československá veľvyslankyňa najbližšia vo Viedni, ja som bola proti, pretože poprvé ako Slovenka som sa bála, že tá sila, ktorá roztrhne Československo, hodí Slovensko na východ. Čo hodila? No áno, samozrejme. Samozrejme. A druhá vec,
Chápala som, prečo rozpad Československa vzbudzoval celkom pozitívne emócie v niektorých kruhoch v Rakúsku alebo v Bavorsku, o čom som teda mala dôkazy, pretože len keď som rok bola v tej Viedni a zrazu som si uvedomila tú ťarchu toho Československa na tom Rakúsku. To bolo neuveriteľné. Rakúšania nezabudli, že oni boli v 46. vyhľadovení ľudia, ktorých Československo bohaté zásobovalo uhlím, kukuricou a do roku 48 chodili vlaky rakúskych detí, ktoré sa tu vykrmovali. V Rakúsku ešte v 56. roku zomreli od hladu ľudia v tých údoliach, keď bolo veľa snehu. Takže toto všetko by sme si mali uvedomiť, že my prichádzame zo štátu, ktorý bol v roku 1948 považovaný za jeden z najrozvinutejších štátov sveta. Však to... Ja neviem, aby ste mali aj tých českých kráľov a ja neviem čo. A teraz sa všetci tvárite, že akí ste vy chudáčkovia. Já tomuto nerozumím. Já se chci zeptat, nehrálo právě v tom vnímání, jak jste zmínila Bavorsko a zmínila jste Rakousko, nejenom úplně jiná ekonomická poválečná situace, když si připomeňme, že Rakousko až do toho roku 55 zůstalo okupovanou zemí, takže obtížně nacházeli svoji, řekněme, nějakou národní státní identitu, ale my jsme také jak do Rakouska, tak do především sousedního Bavorska poslali takřka ty 3 miliony těch našich Němců. A do těch zbídačených zemí přišly ještě další miliony lidí, kteří měli hlad, neměli střechu nad hlavou a nechci teď zavádět tady rozsáhlé disputace o našem podílu na, řekněme, vyhnání Němců. No tak, našem podílu. To bolo rozhodnutie, ktoré padlo vlastne, bože môj, ako sa to volá? Ne, postupím, pouze to vzala na vědomí. Ta to vzala jenom na vědomí jednou větou. Ale Nemci išli z Polska. Hej? A tam išlo viacej miliónov. Hej? Nemci išli z Československa, Nemci išli z Maďarska, Nemci museli odísť zo strednej Európy. Vtedajší ľudia to považovali za akúsi spravodlivosť, alebo ani nie, možno, že najdôležitejšie bolo, že Nemci, ktorí vyvolali vlastne 2 svetové vojny, takže vlastne nech si idú do Nemecka, aby proste nevyvolávali rozbroje v iných krajinách. Dnes z dnešného pohľadu ľudských práv a podobne, ale musíme si uvedomiť, že vtedy ešte charta ľudských práv neexistovala. Čiže tí ľudia nemôžeme dnešné naše vnímanie dávať na tých ľudí pred tými desiatkami a desiatkami rokov. Nedokážeme si dokonca už ani predstaviť, v akých podmienkach to bolo. Samozrejme, že naše zeme tým, že sme vyhnali všetkých, myslím, že to bolo najdôležitejšie, že všetkých Nemcov, že sme sa zbavili skoro všetkých Židov. Všetkých. My sme sa zbavili Maďarov, no oni sa potom vrátili, alebo sa Slováci zase ešte pomaďarčili, ale bol to taký čas čistenia sa etnického tých štátov. A dnes vidíme, že nás to aj veľmi ekonomicky zabrzdilo, ale zabrzdilo nás to veľmi aj kultúrne. Veľmi kultúrne, pretože pod vplyvom tých romantických ideí vy ste si povedali, že vlastne český kráľ, že čo to bol Ladislav Pohrobok a či to boli vôbec Česi etnickí. No my už ani nehovorím Jagiellonci, hej, no akí to boli Slováci.
Ale boli to naši králi. My teraz aspoň tvrdíme, že Matej Korvín bol asi nejaký král, Slovák, alebo čo, no sú hlúposti romantické. A pokiaľ sa toho nezbavíme, týchto romantických hlúpostí, a nie, vraciame sa, no a teraz to vidíte na Slovensku, my sa vraciame stále v takých sinusoidách do tých romantických ideí, ktoré už majú 170 rokov minimálne a veľmi nás to oslabuje. Je to záměr určitých politických subjektů vyvolávat, řekněme, až někdy pod praporem národních zájmů to, co můžeme nazvat nacionalistickým populismem a podobně? Objevují se nám stále dokola přesně mýty a ty slepé uličky, které vzbuzují emoce. Do jaké míry je to právě riziko a do jaké míry teď se s tím setkáváte vy přímo na Slovensku? No, musíme si položiť otázku, aké mýty sme vytvorili my za tých 30 rokov. Máme nejaké nové mýty? Napríklad mýtus, že ja neviem, že vy ste úžasní a že ste pokrokoví. To my si snad o sobě ani nemyslíme. A že ste podľa Masaryka, že vy ste vlastne tá demokratická, to centrum demokratickej Európy a humanizmu. No veď vám to ten Masaryk trepal do hlav. Bože môj, aj ste ho kvôli tomu chceli zabiť, aj všetko možné. My ne, pani Vašáriová. Ale no, my ne. No dobre, ale vaši predkovia. Takže je to... Musíme sa vrátiť vlastne k Európskej ústave. A musíme si uvedomiť, že sme mohli mať Európsku ústavu. Tak ako máme európske pasy, ako my máme euro. My bohužel ešte ne. Jednoducho musíme si položiť otázku, čo sa stalo vtedy vo Francúzsku. Francúzi pripravili Európsku ústavu a potom ju sami zarezali. Prečo? Áno, vo francúzskych moderných dejinách sú samozrejme vlny nacionalizmu. Hej, de Gaulle. Hej. De Gaulle bol francúzsky nacionalista, vyťahol dokonca Francúzsko z vojenských štruktúr NATO. Hej. Čiže boli to rôzne také podivné obdobia od Francúzov. Možno, že by sme boli niekde, možno, že by sme mali nové mýty. Dnes sa tomu hovorí národná narácia. A my potrebujeme nové, inovované národné narácie. Nemôžeme už proste, my sa stále odvolávame na Cyrila a Metoda. Poprvé nevieme, či vôbec boli v tej Nitre. Říkala byste to na Slovensku? Samozrejme, že to hovorím. A co na to říkají ti, kteří to poslouchají? No tak tí, čo ma počúvajú, tí tomu rozumejú. A ti druzí? A tí druhí, tak tí z očí v oči mne sa neodvážia, ale potom na sociálnych sieťach mi napíšu, čo si o mne myslia. Co si o vás tak myslí, pani Vašáriová? Ja som dobre vychovaná. Také slova nepoužívam na verejnosti. Takže možno, že ten famózny projekt, ktorý sa volá dnes Európska únia, ktorý vlastne zabezpečil mier na tomto území po veľmi dlhej dobe, tam stratil niekde tú svoju silu, tú silu kultúrnu. Tú kultúrnu silu, ktorá by bola vlastne vytvárala vlastne tú európsku identitu. A toto myslím, že neviem, teraz, keď proste Trump hovorí America first a teraz Orbán hovorí, my Maďari všetko najlepšie vieme. Ale vy na Slovensku také v poslední době. Ale máte my aspoň netvrdíme, že všetko vieme najlepšie. Ale máte nejlepší kultúru. Nie, to zase žiaden Slovák si nedovolí povedať, že my všetko najlepšie vieme, to len Maďari.
A každý, kto pozná maďarskú históriu a Trianon a ten dážnik, pod ktorým sa Trianonci teraz schovali, tak rozumie, prečo vlastne Maďari idú touto cestou. Ale nemáme nové narácie, takže čo sa, otvoria sa tie truhlice staré od starej mamy, aj to tam trochu smrdí, hej, lebo dávno to nebolo otvorené a tak sa teraz vyťahujú všelijaké proste hlúposti a no tak my na Slovensku sme v tom skutočne famózni, no ale vy ste predsa mali najdôležitejšie mozgy, ktoré vás varovali. Havlíček Borovský. Ja som si dokonca vymyslela politický vtip. Ja sa ospravedlňujem, že tu sedíte za mnou, je mi to ľúto. Politický vtip, ale tomu rozumie ten, kto pozná históriu. Havlíček Borovský, veľký panslav, si povedal, že teda sa do toho Ruska pôjde pozrieť, keď to teda má byť tá krajina, kde my máme vlastne sa dostať. A išiel cez Slovensko, zastavil sa u Ľudovíta Štúra, no to je ten vtip, a povedal mu, že Ľudo, poďme sa do toho Ruska pozrieť, aby sme vedeli, že vlastne, čo vlastne chceme, veď nikto z nás tam nikdy nebol, tak poďme sa pozrieť. A Ľudovít povedal, vieš čo, nie, lebo ja idem na poľovačku. Tak to je jediný vtip, ktorý som kedy vymyslela. Takže vy máte predsa, ja to teraz trošku som študovala, toto obdobie, ten Havlíček Borovský bol famózny. My sme to nemali v dejinách. Že on proste prišiel a povedal, predtým som bol Panslav a vrátil som sa ako Čech. Hej? No, nezastali ste sa ho. No. Treba povedať, nechali ste, nech ho odvlečú proste. Brixen je krásné lázeňské město, v Alpách. Přestaňme z mýty naší historie, které, jak jsem zjistila, se učí ještě na prestižním brněnském gymnáziu. A je to opravdu mučedník a člověk má pocit, že tam žil téměř v kopce. Bez pochyby smuten, že není v Praze, bez pochyby ze veškerou tíží, ale krásné místo a panáš na úrovni vysokého habsburského úředníka, veškerý servis, jídlo z hotelu. Já myslím, že náš císařský dvůr se hodně snažil, aby žil v luxusu. No dobre, ale pozrite si na takého Andreja Hlinku, hej? No toho jsme vám taky tak trošku zatkli, když je cestoval. Ale ako čo chcem povedať, veď to bola absolútne zrada, velezrada, čo on urobil, že s rumunským pasom za maďarské peniaze s francúzským textom, to, že nevedel po francúzsky, to bolo dôležité, s francúzským ho poslali do Versailles na mierovú konferenciu a on si povedal, a však nebol som v Paríži, tak idem. A jednoducho prišiel tam, našťastie už bol Osusky, Slovák, jeden z najlepších diplomatov, akého Československo malo, ho zachytil a zobral mu ten text. No, tam v tom texte prečítal ho, lebo Osusky vedel po francúzsky, na rozdiel od Hlinku, ale tam bolo napísané, že Slováci nechcú ísť s Čechmi, že chceme zostať s Maďarmi. Hej. Velezrada. Jasná velezrada v roku 21. No tak keď sa vrátil, tak ho posadili do väzenia a tiež dostával jedlo z najbližšej reštaurácie. A pan docent Pinhar, se kterým jsme diskutovali minulý týden, by vám řekl, ano, nebylo to úplně pěkné od Andreje Hlinky, ale nebylo dobré pro další dění, že jsme ho dali do vězení a jiná historická orientace by řekla, a vytáhněme Pittsburghskou dohodu, když se krajané dohodli, že vznikne-li stát, takže bude v podstatě sestávat ze dvou zemí. Parafoval to i profesor Masaryk a na základě toho se dál pokračovalo, že to Československo vzniklo jinak a samozřejmě
profesor Masaryk říkal, ano, ale my jsme netušili, jak to bude úplně v reálu, ale to prostě všechno je voda na mlyn. A teď mluvím o tom, jestli pak náhodou ty červené linky těch jaksi úzkostí, trošku strachu, trochu stresu, trochu ukřivděnosti nám nevytváří vlastně paradoxně ty velké dějiny, kdy nakonec možná, kdyby všichni zúčastnění byli trošku velkorysejší, tak by možná těch červených nití bylo o něco méně. No a kto doniesol, kto vlastne, veď nikto nevedel, čo to je Pittsburghská dohoda. Ani v Čechách a na Slovensku už vôbec nie. Masaryk, Štefánik, Beneš určite. A to, oni tam podpísali asi 10 takýchto dohôd. Vidím, že si učil paní Vašáriovou historické disputaci. Ale viete, kto nám to pripomenul? Aká loď priniesla v Pittsburghskú dohodu do Gdaňského prístavu? Kto zaplatil cestu slovenským autonomistom do Gdaňska? Kto nastával poľské deti vedľa vlaku so slovenskými zástavkami? Nevím. No Poliaci. Za maďarské peniaze. Kto udržoval autonomistickú vládu počas celého existovania Československa až do roku 1936 na poľskom území? Za maďarské peniaze na poľskom území. Ale ako to vždy býva v slovenskej histórii, viete, kto bol predsedom slovenskej autonomistickej vlády v Polsku? Čech Jehlička. Ještě, že tady s námi dnes není jeho jmenovec. Paní Vašáriová. Je v tom Polsku. Ten je možná v tom Polsku. Naštěstí jsme přeskočili křestní jméno. Paní Vašáriová, my považujeme pořád, domnívám se, většinově 28. říjen 1918 jako ten významný den, kdy vznikla naše republika, která už v té podobě neexistuje. Vnímají to tak Slováci? Je to ten svátek, který je pak vlastně jim taky nastartoval i dnešní, řekněme, existenci? Ako pre koho a v ktorom období? Keď sa potrebujeme sťažovať, tak nie. Keď potrebujeme oslavovať, tak áno. Pragmatický postoj veľmi. Ale veľmi dôležité je, myslím si, uvedomiť, že keď sa pozriete na mapu, všetky európske štáty, okrem Rakúska, ktoré bolo tak akože príštipok tam vznikol niekde, hej, a hneď proste sa pridali k Nemecku a tak ďalej. Všetky tie štáty idú zo severu na juh. A keď sa pozriete, tak zrazu to Československo zo západu na východ pretlo niektoré zväzky, niektoré komunikačné kanály. A preto tí Poliaci s Maďarmi, ktorí pred vznikom Československa mali spoločnú hranicu, hej, na vrchole Tatier, proste bojovali či v tom 21. na Versajskej konferencii, či potom tým, že vlastne robili všelijaké psie kusy proti Československu aj na medzinárodnej pôde. Oni skrátka to Československo nechceli. Takže my si musíme uvedomiť aj to, že to ohrozenie zvonku bolo dosť veľké. A keď som vo februári 92 napísala ručne v list pánovi prezidentovi Václavovi Havlovi, pretože on chcel, aby som sa stala viceprezidentkou Československa. Ponúkol mi to. A ja som povedala Vašku, no my sme si týkali, ja som povedala Vašku, Československo sa rozpadne. Ja som myslela, že mi jednu vlepí. Pretože samozrejme to nechcel. Ale ja som mala ten pocit. Nebola som ešte taká stará ako teraz. Teraz som už taká stará striga, viete, tie vedia predpovedať budúcnosť. Ale
odmietla som to, lebo som povedala, že Československo sa rozpadne vo februári 92. Uvedomte si, že sa rozpadol Sovietsky zväz a rozpadla sa Juhoslávia. A ja po tých 18 rokov v zahraničnej politike si naozaj myslím, že existuje niečo ako vírus. Taký politický vírus, ktorý ide. Tak ako teraz je vírus proste toho neonacionalizmu a tak ďalej, takého suverenizmu, by som povedala, tak vtedy bol ten vírus toho rozpadu. Hej. A veľmi som si pohnevala mnohých ľudí, ktorí boli okolo pána prezidenta Havla, ale jediný, kto vlastne ma tak ako bral vážne, podľa mňa bol práve pán Schwarzenberg. A potom sme s ním dlho o tom hovorili. Takže neviem, dnes to treba vziať ako fakt. Ako fakt. Len moja základná idea je, že chceli sme rozpad monarchie. Jak kdo? No tak, ale to vždycky robia intelektuáli. No, tým ostatným ľuďom je to viac menej jedno. Intelektuáli si povedali už od Chromiežišského, zjazdu, že jednoducho nie, toto je žalár národov. Dobre. No, tak čo povedal na to Palacký? Dobre, keď to chcete, ale pozrite sa na západ. Čo hrozí? Nemci. A pozrite sa na východ, čo hrozí? Rusi. Lebo ruská vojska prišli prvýkrát do centra Európy v roku 1849. Napoleonské války. No, napoleonské války boli zase napoleonské, ale myslím ako Rusko, no dobre, ale ako Rusi priamo... Ako vojsko imperiálne. Áno, ako imperiálne vojsko. Prečo? No lebo cisár zavolal svojho bratranca, ruského cára, aby mu prišiel pomôcť. Čiže, ako sa hovorí, kde vstúpi noha ruského vojaka, to je ich území. Je to ich územie, hej. Čiže dôležité je jednoducho podľa mňa udržať určitú afinitu medzi Slovákmi a Čechmi. Nielen, že sa rozumieme, teda my vás rozumieme stále, včetne mojich vnúčat, pretože my sme neurobili to, čo vy, že vy všetko prekladáte. A deti do 12 rokov nepočujú slovenčinu. Moje vnúčky normálne čítajú české rozprávky, počúvajú české rozprávky. My sa vás tak nebojíme, ako vy nás. Tak my možná v současnosti jsme takový trošku bázliví, sledujeme-li dění na Slovensku. Ako to povedal, že čo ste? Trochu bázliví, trochu se obáváme. Masaryk mal na to taký výraz, bože, teraz som to zabudla, že čo ste? Nejaký taký podivný. Hej. No to určitě nejsme. Ja sa ospravedlňujem, teraz mi to vypadlo, ale skvelé slovo tak na vás příště, použil. paní Vašáriová, příště diskuse a řekneme si, pojďme střít do té současnosti. Když říkám, jsme takový trochu bázlivě pokukujeme odvolávání tu ředitele Slovenského národního divadla, tu Národní galerie, likvidace veřejnoprávní televize, likvidace veřejnoprávního rozhlasu, zcela jiné kormidlo, řekněme, politiky, které jsme zřejmě nečekali a pro řadu Slováků je ta situace velmi tíživá. V kombinaci s vaším výrokem, kdy jste řekla, tento rok války, myšleno na Ukrajině, bude zcela zásadním. Vy ste sa zasmiali, lebo je to ťaživá situácia, ale my sme zvyknutí. My sme toto zažili v tom 94. roku. Zažili sme to už proste, vlastne sa s tým stále musíme boriť. No tak teraz sa snaží pán Fico
aby nešiel do väzenia, samozrejme, tak sa snaží všetko rozbiť. Ale uvedomte si jednu vec. Zároveň rozbíja republiku, ktorú založil Mečiar. Mečiar. To je dôležité si tiež uvedomiť, že my stále vlastne, včetne našej ústavy a to všetko, bojujeme s tým, kto založil tú republiku. Takže ja nie som až taká veľmi smutná, keď rozkladajú všetko, pretože my jednoducho tú republiku musíme, tú demokratickú republiku musíme postaviť na novo. Dôležitá je otázka, či máme na to čas, síly a či optimismus, hej? To jestli je dostatek lidí, kteří chtějí tu republiku stavět. To je. Jaká je teď situace to na Slovensku? To je minimálne 1 200 000 podľa posledných prezidentských volieb. Čiže ja sa nesnažím to vidieť len ako, že ten riaditeľ a tam ten riaditeľ. To všetko sa dá vrátiť späť. Ale dôležité by bolo, aby to bolo ten návrat v úplne inom rámci, než v rámci mečiarovského štátu. V úterý jsem se ptala pana Michala Žantovského, jaký je jeho pohled, když se nám vytváří jakoby protiklady národní stát a proti tomu Evropská unie, národní zájmy Evropská. On řekl, že podle jeho názoru je naším národním zájmem být v Evropské unii. Vy sama o sobě říkáte, že jste Evropankou. Zmiňovala jste tatínka profesora slovenské literatury. Maminka byla Němka. Jeden dědeček byl Maďar, jiný pradědeček byl Ital. A vy říkáte, jsem Evropankou. Chceme my jako národní státy upozadit tu zemi, ten národ, a nemyslím teď etnický, myslím národ třeba územní, a mít na jaksi prvním místě to, že jsme Evropané? To je totiž velké rozhodnutí a velmi, velmi vážná věc do budoucna, jak to vidíme. No, ale keď budete v Tunisku a spýtajú sa vás, čo ste, tak poviete, že ste Európa. To je len otázka vzdialenosti. Ničoho iného. Čiže samozrejme taký zvláštny projekt, ako je Európska únia alebo Európske hospodárske spoločenstvo vôbec, čo bolo asi najťažšie, hej, keď sa mali hneď na začiatku dohovoriť ohľadne produkcie uhlia a ocele, hej, je krehký projekt. Tak ako všetko je krehké. Krehká je Ruská federácia, krehké sme my, Slovensko, všetko. Rozhodnú ľudia a tie vírusy, ktoré medzi nami chodia. Samozrejme, dnes je to trošku ťažšie, pretože pred tými 100 rokmi, 150, dajme tomu, keď chcem o Čechoch povedať, 80% ľudí ničomu nerozumelo. Dnes tiež ničomu nerozumie 80% ľudí, ale majú pocit, že tomu rozumejú. Ja neviem, či sa dá a za akú dobu vlastne, no asi sa to dá a vlastne židovský štát je toho dôkazom, že keď máte náboženstvo, ktoré vás núti kriticky rozmýšľať a čítať s porozumením, čo je teda židovské náboženstvo a Talmud, hej, tak jednoducho po niekoľkých storočiach, prípadne tisícročiach, máte už generácie ľudí, ktorí pomerne logicky rozmýšľajú. Ja neviem, či máme toľko času. Asi nie. Samozrejme, psychológovia hovoria, že najrozhodujúcejšie obdobie pre život človeka
pre jeho vzťah k verejnému priestoru a preto, ako rozumie veciam, je do 6 rokov. A teraz si zoberte kultúrne inštitúcie. Pre koho robia kultúrne inštitúcie program? Hlavne pre mužov 40 až 60. Miesto toho, aby absolútne najdôležitejší program mali postavené pre matky s malými deťmi a staré matky. Ja som už babička, hej? A tieto dve osoby, mama a babička, sú najrozhodujúcejšie role v spoločnosti. A to sú tie, ktoré sú najviac zaznávané. A práve preto máme tento problém. Abychom byli ešte len chcem povedať, v židovskom náboženstve jednoducho, keď má chlapec 11 alebo 12 rokov, tak sa ho začne vychovávať otec. Kde sú naši otcovia? Lezú po skalách, lietajú na rogale a ja neviem, čo robia, ale nestarajú sa o svojich synov. To je prvá vec. No ale niektorí by sa ani nemuseli. Hej. Ale keby ja som bola ministerka kultúry, tak prvé, čo urobím, tak by musel Národné múzeum, Národná galéria, Národné divadlo a tak ďalej robiť programy pre deti a mami a babičky do 6 rokov. A potom večer si môžu robiť tam pre tých dospelých, hej. Ale toto je podľa mňa najrozhodujúcejšie. Ako chceme tie deti prinútiť, aby kriticky mysleli? Veď kriticky myslieť, to je strašne ťažké. To je veľmi ťažké. Ja som mala šťastie, lebo môj otec chcel, aby som bola syn. No ale tak ako nepodarilo. Takže on, keď som mala 5 rokov, na to nikdy nezabudnem. V tom mojom rodnom meste v Banskej Štiavnici bol taký veľký plagát, kde bol namalovaný vlk a mal vyplazený taký červený jazyk a z neho kvapkala krv. Bolo to veľmi emotívne, zrejme, preto som si to zapamätala. A ja som vedela už čítať, keď som mala 5 a preslabikovala som si, že Tito krvavý pes. Viete, kto bol Tito? Vieme. Ach, chvála Pánu Bohu. A to inteligentné obecenstvo. Univerzitní púda. Čiže a ja som sa vtedy spýtala môjho otca, kto je Tito? Čo je Tito? Hej? A prečo je tam ten vlk? Hej? A otec mi to vysvetlil ako dospelej. Ja si to dodnes pamätám. Dodnes. Povedal mi, kto je Tito, prečo je konflikt so Stalinom, prečo to takto vyzerá, čo z toho môže byť. Rozprával so mnou ako s dospelou. A nie, že čo sa pýtaš, blbosti a podobne. Toto je dôležité. Toto je dôležité a ja som na to nikdy nezabudla. Keď som bola v Poľsku, tak ja som nastúpila v roku 2000 a bola som tam do roku 2005. Začiatok roku 2005. Čiže 5 rokov. No to už bolo veľa. Ale usporiadali konferenciu, pretože sa dostali k archívom, hej, kde sa dozvedeli, že v Katyni nezabili teda výkvet poľskej armády a inteligencie teda Nemci, ale Sovieti, teda NKVD. Ja som tam sedela na tej konferencii a počase už som to nemohla vydržať. A som sa prihlásila, vstala som a povedala som, prepáčte, ale prečo ste neprešli cez Tatry? My na Slovensku by sme vám boli povedali, kto to urobil. Lebo my, tým pádom, že sme boli fašistickí, tak nás zobrali Nemci pri tom, keď odkrývali teda tie hromadné hroby. Takže mne otec 5-ročnej povedal, kto zabil Poliakov v Katyni.
A oni to nevedeli. A tvárili sa v roku 2002, že sa to práve dozvedeli. No tak niečo hrozného. A to by dezinformátoři teď řekli a víte, že to mohlo být jinak, že právě to je dezinformace. To je ten svět hybridní války. Ale prosím vás. Ale veď to bolo vždy. Moja stará mama, moja nemecká stará mama, teda švábska stará mama, to sme volali Grunta po švábsky, Grunta mi povedala, jaj, tento nový svet, a keď budete tie nohavice nosiť, vieš, čo povedala Sibila? Sibila povedala, že keď ženy začnú nosiť nohavice, vtedy skončí svet. Moja stará mama mala 80 rokov, keď mi to povedala. Máte pocit, že by som mala to ďalej počúvať? To v žiadnom prípade. Iná vec je, a to vždycky varujem, nečítajte to. Nečítajte to. Dnes je to už urobené takým spôsobom, že ak sa niekto bál, že ho Bill Gates, písané, ako hovoríš, začipuje, keď vás očkujú proti covidu, tak ak sú niekde čipy, ktoré otravujú vaše mozgy, vaše predné šedé laloky, mozgovej šedej kôry, tak to je tam. To je v tom, čo si hovoríte, že a to si len tak pozriem. Pozor na to. Pozor na to, poznám niekoľko ľudí, ktorí keď prejdú určitý prach, a to hovoria všetci odborníci, keď prejdú určitý prach a začnete horčicou natierať strechy proti chemtrailsu, niet cesty späť. Vy sa smejete, ale je to tak. Na môj dušu. Keď to prekročíte určitú mieru týchto sprostostí, psychológovia na to používajú veľmi dobrú takú metaforu, nastúpite do rýchlika, ktorý už nezastaví. A myslím si, že to je ten najväčší problém. No ale tu sme na pôde univerzity, tak snáď, ja neviem, no, šéfe. Už jsme vyřídili doktorát, takže by pan rektor odjel ještě s nějakým dalším drobným úkolem, ale já jsem chtěla jednu poznámku, jednu otázku. Jedna poznámka, pak se vždycky tak ve mně jaksi vzedme, taková hrdost na tu Vysočinu. My máme v Horáckém divadle Jihlava, když jsem vítala pana ředitele, nově zřízený dětský soubor. Je to tak, pane řediteli? Takže kdyby byla paní Vašáriová ministryní kultury, tak by mohla divadlo ukazovat jako ukázkové, že nejen klasický soubor, ale druhý soubor přesně zřízený pro děti. A to je poznámka a otázka. Vy jste se věnovala také teorii elit. Chybějí nám elity? Teraz som práve napísala predvčerom do mojej doktorskej práce, ale nie tej pre vás. Lebo to bude čestné. Ale napísala som jednu vec, že ak sa toto stredoeurópske územie niečím jasne vymedzuje voči ostatným európskym častiam, teda severu, západu a juhu, tak je to v tom, že si myslíme, že keď vymeníme elity, takže sa všetko bude už len to lepšie. A že to bude už iné. A toto je nám vlastné. Poliakom, Čechom, Slovákom, Maďarom, neviem, Slovincov natoľko nepoznám, ale nám štyrom rozhodne. A meníme tie elity a meníme a dávame potom čestné doktoráty všelijakým hlupákom a vydávame knihy proste škrabákom. My hovoríme škrabáci, teda tí, čo nevedia písať ani poriadne.
A potom zrazu po 20 rokoch to vyhadzujeme, odoberáme, zatvárame a všetko proste vyhadzujeme. Toto je nám vlastné, bohužiaľ. Stále si, a dnes už musím povedať, voliči myslia, že keď tam príde niekto iný, takže to bude všetko iné a zabúdajú, že tí najrozhodujúcejší, a to sú oni, tí voliči, zostávajú stále tí istí. A to je ten problém. Ale my je nemůžeme vyměnit. No, zkuste. Já teď přemýšlím, jak vyměnit naše voliče. Vy jste zmiňovala lidé rozhodnou, tak připomeňme si, v roce 33 také v Německu voliči lidé rozhodli v demokratických volbách. No dobré, ale dostali podporu a v roce 46 v Československu taky priemyselníkov. To bylo velmi rozhodné. Ale rozhodli. To znamená, to je vlastně ten vykřičník, moje otázka na vás, abychom řekli, ano, voliči rozhodnou a teď je něco, kdy rozhodnou a víme, co následovalo. Ať s nástupem Adolfa Hitlera, či s nástupem komunistických totalitních států. Už půjdeme do finále. Já vím, že už je vydýchaný vzduch. Já nevím, že... Vidíte, vydýchaný vzduch? No. Viete, možno neviete niečo o Slovensku, čo je nie celkom, ale bude odpoveďou na vašu otázku. Keď sa Hitlerovi generáli spolu s Hitlerom, teda Schicklgruberom, pozerali na mapu strednej Európy, tak si uvedomili, že teda to Československo musia rozdeliť. Pretože tých Čechov museli okupovať, to bolo jasné, a tí Slováci, tam sú tie hory a tam potom budú partizáni a tam je veľký ten obranný priemysel, to potrebujeme. Čo s tým? No musíme ich donútiť, aby sa stali vlastne našim spojencom. A tak si zavolali jedného pomerne mladého predstaviteľa fašistickej ľudáckej mládeže. A ten prišiel teda do Berchtesgadenu a tam proste si sadol proti Hitlerovi a ten mu povedal mu všetko to, že keď Slováci nepôjdu, tak ich vyvezú všetkých na Sibír a tak ďalej, zničia a tak ďalej. A viete, čo mu povedal tento mladý človek, Slovák? Ďakujem pekne za tú ponuku, pán Hitler, ale musíme sa doma poradiť. Áno. A až potom zavolal Hitler Tisa, o ktorom vedel, že strašne rád papká. Hej, viete, čo je papkať? To viete, hej. Však máte deti, tak viete. Nechal mu urobiť pečenú hus. On nikdy nejedol mäso, hej. Pozor na ľudí, ktorí nejedia mäso. A teraz sa díval na toho Tisa v tej sutáne, ktorý jedol tú hus a tu tomuto kvapkalo všade a púšťal na ňo túto hrôzu a on súhlasil. Takže myslím si, že je veľmi dôležité, aby ste toto vedeli. Sú proste možnosti, kedy sa to dá otočiť. Hej? Neviem, či sa v 46., keď ste si zvolili, vy ste zvolili komunistov, tak je pravda, že časť ľudákov rýchle preskočila k demokratom, no ale tak však to poznáte, no. Však teraz máte, áno, už je teraz zase far right, no. Tak však čudné, no, ale uvidíme. My tiež nevieme, že kam sa pán Fico, najprv komunista, potom veľký Európan, potom teraz veľký nacionalista, už je tiež far right. No, takže uvidíme, ako to skončí. Ale ja nevidím inú možnosť, iba jednoducho nájsť tých 200-400 tisíc, teda na Slovensku,
200 až 400 tisíc ľudí a presvedčiť ich, že teraz musia voliť inak. A to je veľmi ťažké. Lebo to sú voliči, ktorí stále hľadajú, kto mi dá raj, kto mi dá peniaze, ktoré mi nepatria, kto vydránka od ostatných ľudí, a kto mi dá funkciu, kto mi dá funkcičku, kto mi dá postiček a tak ďalej. To je mimoriadne ťažké. Tuto pán predseda hneď sklonil hlavu, lebo vie, že je to veľmi ťažké. On si představil, jak bude chodit zhánět ty 100 000 voličů po České republice, pan předseda, že? Ale máte presne to isté. Presne ste v tej istej situácii. 35, všimnite si, 35% stále je ochotné voliť Jaroslava Kačinského v Poľsku. Stále. Poznám osobne. Viete, čo mi povedal, keď som s ním, toto môžem povedať, nikomu to nehovorte. Maximálně to natočíme a dáme na YouTube. Jaroslav Kačinský pozval ma na obed a len bol poslanec. Tak ale jeho brat, ktorý bol primátorom Varšavy, mi povedal, ale musíš s ním hovoriť. No som povedala, že dobre. Tak som išla s ním na obed. On nie, viete, on má asi toľkoto. My tomu hovoríme na Slovensku gnóm. Má tu, viete, krátke ručičky, nožičky a veľkú hlavu. A v tej hlave... A začali sme obed, tak ja som poďakovala, že ma teda pozval a tak ďalej. A jeho prvá otázka bola, nech mi pani povie, jak je to možlivé, že v tom 93. roku pojavili sa tí Slováci? Rozumiete? Jak je to možlivé? Ako je možné, že zrazu v 93. sa zjavili nejakí Slováci? Pretože pán Kačinský neuznáva národ, ktorý nemal svojich kráľov a svoju veľkú šľachtickú históriu. Proste neuznáva. Nie. Však Poliaci v 38. podpísali tajnú dohodu s Maďarmi o spoločných hraniciach. Veď si to musíte uvedomiť, vy Česi, veď vy nás zachraňujete v kúse. Ináč bez vás by sme už neboli. Nielen, že ste nám zmodernizovali gramatiku. Takže je to zvláštne, že tých 104 roky, 106 rokov po rozpade monarchie, my stále nevieme, kam patríme. Nenašli sme si miesto. Palacký mal pravdu. Nevieme, kam patríme, nevieme, čo chceme, nevieme, čo by sme mali znamenať, aký by sme mali mať význam pre Európu. Vy do toho eura nie, ani náhodou. Musím nosiť 2 peňaženky. Viete, aké je to ťažké v dámskej kabelke? Vieme. Ale vážne, uvidíme. Ja si veľmi vážim dnešnú vládu, vážim si pána predsedu a všetko to, čo aj on robí, že vy viete teraz, kam patríte. Ale kto vie, kam budete patriť na budúci rok. Čiže my vieme, že Maďari ako vždy. A to by nemalo nikoho nejako... Nemali by sme vôbec byť prekvapení. Uvedomte si, že Maďari prehrali prvú svetovú vojnu. Prehrali druhú svetovú vojnu. Išli s Hitlerom do konca. Vy ste 8. maja urobili, jasné. Dobre. A teraz idú proste smerom. Viktor Orbán bol môjim osobným priateľom. Bola kedy.
Ale jednoducho, bola som pozvala som ho na tie raňajky. On bol vtedy mimo parlamentu, to bola polovica 90. rokov. A pýtala som sa ho, že čo bude robiť, keď Fidesz je mimo parlamentu. A on povedal, Magda, idem doprava. Ja som sa vydesila, lebo každá Slovenka sa musí vydesiť, keď Maďar povie, že ide doprava. Hej, to už proste katastrofa, už okamžite prichádza. A vtedy mi povedal jednu vetu, určite sme ešte o tom hovorili, ale to si už nepamätám, ale pamätám si jednu vetu, nezabudnem na ňu. Povedal, ale zapamätaj si, keď ja budem vpravo, nikto za mnou nebude. A to je to, čo urobil. Počíta s tým, že mu jednoducho, že Putin vyhrá, že rozbije Ukrajinu a že Maďari získajú minimálne Zakarpatskú Ukrajinu. Minimálne, hovorím minimálne. Pretože keď Ukrajina prehrá, padne v podstate, nedá sa nič robiť, musím to povedať, padne svetový poriadok, ktorý sme urobili od roku 46, 7, hej. Lebo už prestanú definitívne platiť všetky zmluvy, všetky hranice, čo sa môže a čo nie. Takže tento rok ďakujem za pozvanie, ale tento rok si budeme pamätať, nielen preto, že som tu bola, ale budeme si pamätať, pretože pravdepodobne sa rozhodne. A rozhodne sa na bojsku v Luhansku a v Donecku a rozhodne sa pri amerických voľbách v novembri. Velké poděkování vážené dámě paní Magdě Vašáriové a také přání, abychom se příští rok sešli a řekli si, všechno dobře dopadlo. A vy vůbec nedáváte prostor? Nedáváme prostor. Vidíte, hodina a půl, někteří už nevydrželi. Já bych chtěla, ještě tady mezi téměř mladými lidmi, studenty sedí paní poslankyně Eva Dekrová. Vítám ji mezi námi. Úplně jsem jí přehlídla. Ještě jednou děkuji Univerzitnímu centru Masarykovy univerzity v Telči a vám všem, že jste za námi chodili na naše setkání velmi si toho vážíme a doufám, že se uvidíme zase příště a přeji vám také hezký zbytek léta a máme, myslím, všichni o čem přemýšlet. Já vám těž děkujem velmi pěkně. A snad těch 460 kilometrů, které jsem dneska prošla kvůli vám, snad se trochu oplatilo. Děkuji vám.